Laučíkov Liptov, Dobšinského Gemer, Márajové Košice. Ako pôsobilo konkrétne územie na tvorbu slávnych autorov? Aké miesto má v ich dielach pamäť? A ktorí autori nesú ich odkaz ďalej? Michal Havran diskutuje o krajine a literatúre so spisovateľmi Eugenom Gindlom, Danielom Majlingom a Stanislavom Rakúsom. Večera s Havranom. V utorok o 22:25 na Dvojke.